Na Slovensku sa nachádza veľmi veľa miest, mestečiek a obcí, ktoré sú zaujímavé svojou architektúrou, ale hlavne svojou históriou. No a jedným takým mestečkom je aj Kremnica. Kremnica je neveľké mestečko, ktoré patrí svojou históriou medzi stredoveké mestá, stojace v čase svojej najväčšej slávy v centre pozornosti panovníkov, ktorí sa ju usilovali dobiť a získať pre seba. Príčinou ich nemalého záujmu boli hlavne bohaté zlaté bane. Dňa 17. novembra 1328 udelil uhorský kráľ Karol Róbert z Anžu osade Kremnič Baňa privilégia slobodného kráľovského banského a minciarského mesta. Zároveň tu založil mincovňu, ktorá počas stáročí svojej existencie vyprodukovala obrovské množstvo zlatých a strieborných mincí. Kremnická mincovňa patrí k najstarším podnikom svojho druhu na svete. Je jednou z mála, ktoré fungujú nepretržite doteraz od roku 1328. Už takmer 9 storočí nepretržite vyrába mincové produkty ako medaily, mince, plakety, žetóny a odznaky. V dávnej, ale aj nedávnej minulosti bolo razenie mincí pomerne technicky zložité a vykonávalo sa na strojoch, ktoré sú vystavené v historickej expozícii a ktoré máte možnosť si prezrieť na nasledujúcich videodokrútkach. Mestský hrad v Kremnici tvorí súbor stavebných pamiatok, ktoré sa nachádzajú na vyvýšenine nad centrálnym námestím. Jeho ústrednou stavbou je neskorogotický dvojloďový kostol svätej Kataríny. Veža kostola bola poškodená v roku 1560, preto už bola obnovená v renesančnom slohu. Po zdolaní 127 schodov vás čaká odmena v podobe nevšedného panoramatického pohľadu na celé mesto. Neďaleko Kremnice sa nachádza neveľká obec Kremnické Bane, v
ktorej katastrálnom území stojí kostol svätého Jána Krstiteľa. Tento kostol dominuje svojou zvláštnou osamelosťou a už v dávnej minulosti bol symbolom spolupatričnosti a stretávania sa ľudí z obcí neďalekého okolia. V areáli kostola sa nachádza pamätník symbolu geografického stredu Európy s osadenými tabuľkami pripomínajúcimi historické medzníky existencie Slovenskej republiky. Pár kilometrov od Kremnice sa nachádza rekreačné stredisko Skalka. Je to najlepšie lezecké miesto na Slovensku a je priam Ferratovým rajom. Nájdete tu lezecké trasy rôznych náročností s prekvapeniami v podobe nádherných výhľadov na okolie. V tomto rekreačnom stredisku je sprístupnený najdlhší visutý Via Ferratový most na Slovensku. Je dlhý 78 metrov a visí medzi bralami miestami až 45 metrov nad terénom. V celej dĺžke sa neustále kolíše, čo je zárukou vášho nevšedného adrenalinového zážitku. Čo na záver? Ako som spomenula v úvode tohto videofilmu, na Slovensku existuje veľa krásnych miest, ktoré či už svojou históriou alebo aj súčasnosťou vás určite zaujmú a ktoré sa oplatí navštíviť.